Tiež by som chcela mať 50 miliónov lajkov na videu iba za to, ako vyzerám, takže poďme si spraviť jej make-up. Ako podklad ona používa Charlotte Tilbury Flawless Filter v odtieni 4,5, ktorý ja tu nemám, ale máme tu tieto dve veci, takže skúsime to nejako nafejkovať. Tento Catrice Dupe Charlotte Tilbury podľa mňa vôbec nie je zlý. Tento odtieň som ešte neskúšala, takže asi dám len takto málo, uvidíme, čo to spraví. Milujem tieto glowish od L'Orealu, sú strašne dobré. Ona nepoužíva žiadny make-up, iba tento korektor, ktorý ja už mám že skoro minúty, ale milujem ho. Neviem, že úplne ideálny odtieň. Použijem k tomu ešte túto Charlotte Tilbury a dám si aj túto. To isté aj túto dolu. Bronzer vraj používa Fenty Beauty, ja som mala tiež doma, takže ideme na to. Blendujem to presne tým istým všetcom, ako som si blendovala aj všetko ostatné. Ďalej potrebujeme nejaký pink blush, ja použijem tento od Milk. Na zapudrovanie používam Huda Beauty Cherry Blossom. Ona nosí aj celkom výrazný highlighter. Obočie som si vykreslila najprv týmto pudrom a potom som to zafixovala týmto. Samozrejme nesmú chýbať ani pehy, lebo to je také pre ňu signature. Či si len takto jemne vykontrujem bronzerom. A keď to máme, tak ona používa hnedé linky. Nám uschnú myhalnice, tak ideme ešte na pery. Pery si chcete overlinúť. Keďže nemám až také tie svoje myhalnice, tak troška im dopomôžem umelými. Takže ja sa na seba pozerám, že s otvorenou hubou. Že neverím, že toto som ja. Asi začnem do svojich lúkov zase používať aj umelé myhalnice, highlighter a pehy, lebo chef's kiss.